Tak, čus. Čas ísť na Devyho stream, ak sa Devy vyjadruje k našej kauze, tak nejakej proste ako tak celkom ma to nezaujíma, proste ako ja už som sa k tomu vyjadroval. Dosť, čo nám povie proste ako, že on je nestranný? To už sme počuli. Takže tak. Sú tam zaujímavé veci, nemôže si to nehať ujsť. Víš čo, fakt ma to nezaujíma proste ako fakt. Nech si tvorí on svoj content, ja si budem tvoriť svoj content proste ako. Ja už som sa s ním snažil vysporiadať o veciach proste ako a prestal mi odpisovať na e-maily, tak čo chce riešiť proste ako nahlas. Takže vítajte, dneska budeme hrať tanky. Že máš taký pekný deň. Zas Devy niečo na teba hovorí na streame, je mi to úplne jedno proste ako. Keby chcel so mnou hovoriť mrtko proste, tak môže so mnou rozprávať proste ako cez ten e-mail, na ktorý neodpisuje. Už sa dosť prižívaval na mojom mene proste ako, aby náhodou nedostal copyright strike. Zbytočne by stačilo byť inak, keby zareagoval na tvoj mail. Úplne totálne 100% pravda. Kompletne, totálne. Teraz bude chodiť sem xxx ľudí od Devyho, lebo ťa bude hodinu rozoberať. Čo ma chce rozoberať? Napísal som mu e-mail. Nerozoberaj ma na streame. On mi napísal e-mail, že som proste detinský, že som hento, toto, tamto proste ako. Žiadna omluva z toho proste, že hej, prepáč, že som ťa dával do videa a clickbaitil ťa proste ako keď si môj partner a pomáhal si mi 2 roky v kúsa. Devy, let's go, poďme sa o tom porozprávať proste ako. Discordy máme obidvaja proste ako, poďme si to vyriešiť na streame. Keď to tak strašne moc chceš riešiť verejne proste ako, keď mi neodpisuješ na e-maily, poďme to riešiť verejne. Takže ako, Devy má otvorené pozvanie proste ako si vyrozprávať veci na streame, keď ich chce riešiť na streame, keď proste ich nevie riešiť proste ako v e-mailoch proste, keď potrebuje vytvárať trápnu drámu proste ako na internete. To je, proste, on to, ako, o tomu ide, aby všetko. Devy, chcem s tebou na Discord, let's go! No ahoj! Vítaj Devy, skončili sme našu debatu pri e-mailoch na tom, že si mi neodpísal e-mail, prečo to rozoberáš teraz na streame, čo potrebuješ drámu, nemáš dostatok views, ani ja moc ich nemám, ideme si ich spraviť spolu? Akože, musíš si uvedomiť jednu základnú vec, znáte Melia, poď odpísam, ale jediný dôvod je, že vy ste začali reagovať absolútne, nebol zaspomaný vašimi klipami o podnikateľovi z Bratislavy, autistovi či komu, idiotovi z... Downovom syndromom. Downovom syndróme, tak. Čak, nemôžeš očakávať, že sa nezačnem, nie že vyjadrovať, ja som to iba tak pomimo povedal a potom sa to celé nabalilo, takže mne to prišlo celé také... Ne, že, pozri sa, Devy. Ja by som ti samozrejme odpísal, ale nemôžeš očakávať... Nemyslím si, že by si mi na neho odpísal, pretože to už je asi 6 dní alebo koľko proste, čo som ti ho poslal. A však na ten prvý som ti odpísal po 4. Áno, a na ten druhý si mi neodpísal vôbec proste ako a zrazu to chceš riešiť proste ako tu na nejako. Ja som to chcel ukončiť. Fakt ti nepripadá blbé vydať video s Guardom, kde používaš Guardovú influencu proste cez celú túto našu scénu proti mne, keď ja som ti podporoval tvoju značku a tvoje proste ako projekty celý čas, čo som na tejto scéne? Není mu to divné, lebo je to punk hard. To je otcov názor. Hej, to pôjde. Vieš čo hovorím, ja som to video videl sám, ja moje highlighty vidím až po nejakej dobe. Stiahovať som to už nechcel, lebo som na tom nevidel nič také. Nepotrebuješ to stiahovať. No však logicky, ja mám YouTube absolútne ako nič, pre mňa YouTube nezaujímavý, mám tam highlight, lebo to má krajší VOD systém ako Twitch. Videl som to, povedal som si, že OK, pravdepodobne to není moc ideálne, ale tvoja reakcia urobila, čo spravila. Ja som evidentne mal úplne iný názor na celú tú situáciu ako ty a v tomto prípade ospravedlniť sa ti. No za to, že Láco podal svoj názor, a je moja highlight, dobre, nie, to bolo, ja sa teraz vyhováram. Za to, že Láco povedal svoj názor a na mojom YouTube sa vyskytol ten názor. Urobil si pre Devy pravdepodobne určite veľa, nemôžem povedať v žiadnom prípade, že nie. Nebudem ťa klamať, čísla nemám. Devy som si povedal, že jediné, čo ma zaujíma je vytvárať produkty, vytvárať dobré produkty a snažiť sa napredovať na československej scéne, aby som vedel podporovať a hovadiny, takže nemal zdanie. Ty určite vieš, aké máš čísla, čo si predal, čo si nepredal cez seba, aké si mal kliky a tak ďalej. Za to si samozrejme ďakujem. To ja som Devy v tomto prípade jednoznačne ako majiteľ, takže by som bol úplný kokot, keby som povedal, že ti za to neďakujem. Ale prepáč, že nevidím vôbec dôvod a ani len percentuálnu nejakú problematiku v tom, že sa na tvoju osobu povedalo niekde niečo na nejakom YouTube videu. Príde mi to maximálne malicharné, príde mi to maximálne chytanie sa
absolútne nejakej slamky, neviem prečo, ani ja, ani ty, písal som tam maili, sa nepovažujem za zaujímavého nejakého gigantického streamera a neviem akú osobnosť, aby som teraz začal riešiť 30 000 otázok novinárov, prečo Michael Average teraz reaguje toto a ty takisto si písal, ako budeš mať teraz milión otázok. Toto ma trošku pobavilo, pretože nepovažujem, a teraz to nemyslím zlom, ale ani teba, ani seba nepovažujem na toľko zaujímavých, aby sme zo seba robili niečo, čo nie sme. Ty si mi napísal, že teraz budeš musieť stále niekde odpovedať. Nie, nemusíš nikde odpovedať. Došlo ti reálne, keď si pozriem svoj stream a keď si pozriem iné streamy, došlo ti tak 5,5 otázky, čo ti zabere tak možno 10 sekúnd na odpovedanie v čete. Nie. Ospravedlňujem sa ti za akurát to, že sa toto celé vyústilo do takéhoto nezmyslu. Nečakal som to. Keby som vedel, že sa toto celé udeje, tak asi veci budú ináč a poprosím Lipa, aby určite vyhodil tú čas s tebou, pretože z 8-minútového videa si tam 20 sekúnd. Devi, ty manipuluješ teraz ľuďmi. To video má moje meno v nadpise. To video sa celé volá proste ako Guardianov názor na Michaela Averagea a tebe sa nezdá byť na mieste sa mi omluviť za to, že si clickbaitoval moje meno proste a feedil Guardiana fejkovými informáciami. Ty si mu pustil vytrhnuté z kontextu proste môj trojminútový speech. Nie ja. To vyťahol si ho na telefóne ty. Pozri si ten highlight. Chat spamoval jednoducho video, nech sa vyjadri Laco na toto video. Ja, Laco si to na svojom telefóne pustil. Nie, ty si to pustil na tom telefóne. Alebo ja som to pustil. No, strašne manipuluješ. Pred chvíľkou si povedal, že v tom videu je iba 20 sekúnd so mnou, keď to video je kompletne celé clickbaitnuté na mňa. Až celý najzaujímavejší obsah je práve to, čo sa dialo so mnou. Proste všetky komentáre riešia to, čo sa dialo so mnou. Proste ako, a to, zrazu si povedal, že to je 20 sekúnd. Snažíš sa zjemniť proste to, čo sa deje v tom videu. To je prvá nefér záležitosť. Druhá nefér záležitosť. Nezdá sa ti byť na mieste sa mi omluviť za to, že si vydal video, ktoré ma bere do huby a poškodzuje mi moju značku. Nič, ty nechápeš to ako poškodenie značky. Nič ti nepoškodzuje. Čo mi nič nepoškodzuje? Nič nepoškodzuje. Môžeme si ísť pozrieť top komentáre toho videa, keď chceš, proste, keď mi nič nepoškodzuje. Proste, ako tam ľudia hejtujú proste mňa. A to je poškodzovanie značky, ktorá pomáha budovať proste ako tvoj sen. Davis. Proste, a v tom by som si zaslúžil to, sorry, proste ako prepáč, Mišo, ak som ťa nasral s tým videom, proste ako omlúvam sa za Guardianov názor, ja ťa nehejtujem, Guardo nech má akýkoľvek názor na seba, na mňa, proste ako, ale je blbé, keď človek, ktorému som len sa snažil pomáhať, proste ako, nie že len zdieľa ten názor, ešte ho clickbaituje a snaží sa ho šernúť čo najviacej. Áno, spravil to možno nejaký tvoj človek, ale za ten content zodpovedáš ty. A preto, fakt, stačilo jednu jedinú vec, proste, a to je povedať, sorry, Mišo. A ja by som bol absolútne ticho a v živote by sme neriešili ani toto proste ako a ani nič predtým proste. Na ten prvotný môj e-mail, v ktorom si vycítil, že som podráždený proste, stačilo napísať, sorry, ak som ťa nejakým videom nasral, mám ho stiahnuť? Ja by som ti povedal, nie, nemusíš proste, nič sa nedieje proste. A išli by sme ďalej. Nie, ty si mi tam vypisoval, aký ja som proste ako detinský, ako my nič neznamenáme proste, ako Bardo je tá hviezda proste, ako mám dávať pozor na to, čo dávam do éteru proste, ako toto nie je prehnané, ja citujem konkrétne myšlienky z tvojho e-mailu. No nie, len napríklad aj teraz, že Laco je kamarát, považujem za vynikajúceho hráča vo svete, ale nerobím z neho zase boha, zase nemusíme brehať. Ja som len typ človeka, ktorý sa ospravedlňuje vždy, keď to považuje, že je to na mieste. A v tomto momente som ja si pripadal, že ideš útočiť na absolútne opačnú barikádu, ktorá s tým nemá nič spoločné, ako ty si pomohol, Davis, ako ty toto. Takže, čo keď ti poviem, cítim sa ublížený tým, že si zdieľal video, prosím pekne, o negatívnom názore. Prosím. Nice. Hej, chat, som mentálne retardovaný proste kvôli tomu, že sa ma dotýka, keď niekoho zdieľam proste 2 roky a on potom má potrebu clickbaitovať lebo moje meno. V tomto momente strácam bohužiaľ posledných pár minút svojho času, kedy budem musieť odísť tým, že ty nechápeš, alebo chápeš, len to nechceš pochopiť. Ja chápem všetko veľmi dobre, prosím pekne, čo sa deje. Proste ty si prišiel, začal si robiť full time, prosím pekne, svoj Twitch, proste ako začal si clickbaitovať proste to ako ľudí, ktorí ťa pomáhali potápať ich proste ako a ešte ich nazývaš retardovanými za to, že ťa roga pol zdieľa. Vo svojom najväčšom hype môjho kanálu. Teraz je môj kanál fucking dead, keď som ťa zdieľal, proste ako môj kanál bol živší, ako kedy mohol byť. A momentálne znova ožíva. Nemáš za čo.
No tak ako, vieš čo, radšej by som bol, keby som si stále myslel proste ako, že Devi má charakter proste a nie si myslel proste, že pán podnikateľ z Bratislavy proste ako je schopný ťa podúpať a potom ťa nazvať ešte retardovaným. Pozdravuj svojho dánového kamaráta, no, proste ako patríte k sebe, proste obidvaja úplne jebnutí a nevďační proste ako, nemáte zač. Veľmi rád som vás dialol proste ako, dovidenie. Jebnutý to človek. Proste mám za sebou kopu drámy proste. Ako mám za sebou kopu sračiek. Chcel som byť ten človek proste, ktorý mu napíše e-mail a dá mu šancu. Prestal mi odpisovať na e-maily. 6 dní mi neodpisoval na e-maily proste. Ako teraz sa začne riešiť veci na streame proste. Ako OK, v pohodičke. Riešili sme to na streame. Snažil som sa aj z neho proste mu ukázať, čo ma môže trápiť proste. A keď som mu na rovinu povedal, brácho, mňa to serie, že som ťa zdieľal proste. A ty ma teraz skúšeš proste do nohy. Tak zrazu proste ako som retardovaný. Čúvaj ma ty kokotko, mohol by mi prestať scrollovať chat. Ináč to neprečítam. Počúvaj ma ty kokotko, Downov syndrom máš možno tak ty a tvoj fejkovo chorý tatko. Tati, podľa Guardiana si fejkovo chorý. To píše Gevoli. Hej. Tak to je dobré. No čo, počkaj, čítam ďalej. Počúvaj ma ty kokotko, Downov syndrom máš možno tak ty a tvoj fejkovo chorý tatko. A nič proti nemu, tak to je fakt logické proste, ako tvoj fejkovo chorý tatko, nič proti nemu, nadávam ti na tatka, ale nič proti nemu nemám proste, ako. To znie veľmi rozumne, Braško, ty si nemal asi moc veľa, prosím pekne, takých tých ľudských komunikácií, proste, ako takých tých momentov, proste, kedy si s niekým aj rozumel. Jaj, vlastne nemal. Sám si si vymyslel rozprávku, na čo ojebávaš ľudí, že si mi písal mail, žiadny mail si mi neposlal. Braško, čo takto, keby si si čekol proste ladislavkovac@outlook.com svoj e-mail s predmetom Michael Average odoslaný niekedy pred 2 týždňami, mám pocit. Nemáš zač. Kde si mi písal, žiadny e-mail si mi neposlal, tak si nevymýšľaj, ďalšie nechápem, ako môže niekto sledovať kokotka ako ty, si hráč CSK, ktorého vlastne názory poriadne nikoho nezaujímajú. Si človek, ktorý sa stal mega úspešným, ale ženu, ktorú si celý život túžil po nej, proste ako ani vtedy si jej nestačil, proste ako, tak si sa tam nejakou, s nejakou modelkou proste dal dokopy, proste ako a teraz si každý večer vyčítaš proste to, že piči, keby som nebol bohatý, nechcela by ma proste ako. A keby som nebol úspešný, nechcela by ma. A potom, keď ja som teda povedal niečo na ten štýl, že podľa mňa, keď sa bude zhoršovať, ho dobehnem ešte rýchlejšie, tak ti vykrútilo hubu na tom videu úplne totálne maximálnym štýlom. Menej, pokiaľ by sa Guardian zhoršoval. Menej, pokiaľ by sa Guardian zhoršoval. Menej, pokiaľ by sa Guardian zhoršoval. Braško, máš majetok v hodnote 1 000 000 eur a nasral ťa nejaký Trenčan, proste ako tým, čo povedal proste na svojom streame pred zo pár ľuďmi proste ako a serie ťa naďalej, pozri sa, ako ťa to strašne moc proste ako tankuje. Nemal si kamarátov proste ako, lebo si nebol nikdy ani poriadne chápaný ako Slovákom, sám si sa necítil poriadne ako Slovákom, proste tak si od rána do večera sedel pri počítači a hral hry. Cool proste ako. Glorifikovaný lúzer proste ako, cool. Pozdravujeme ťa, Guardo, proste ako, čekni si ten e-mail. Pri tom e-maili to celé mohlo skončiť.